Posledný februárový deň sa v priestoroch na Kolárovej ulici slávnostne otvorili dve triedy materskej školy. Ide o triedy Sovička a Včielka, do ktorých budú chodiť holícky predškoláci. Pred pár rokmi sme sa bavili na tú tému, že ten demografický vývoj síce ostal tak trošku stagnovať, ale tá legislatíva nás donútila riešiť problematiku toho deficitu tých postelí pre tých našich najmenších. Takže sme si dali takú úlohu, nielen zrekonštruovať všetky predškolské zariadenia, čo sa nám podarilo, tak jak na ulici Jozefa Čabelku, tak na Lúčka sa urobila optimalizácia predškolských zariadení, ale nakoniec sme nadobudli vnútorné presvedčenie, že treba urobiť ďalšie nové. A ten zákon, ktorý hovorí o tej predškolskej výchove, tých veľkákov, ako sa vyjadrila pani riaditeľka, tak sme našli tento priestor nevyužívaný a aj vďaka grantovej schéme ľudské zdroje, ktorého riadiaci a platobný orgán bolo ministerstvo vnútra, sa nám podarilo dotáciou okolo 112-113 tisíc eur s prispením aj našich prostriedkov na dobudovanie okolo 40 tisíc a na interiérové vybavenie vyše 50 tisíc, čiže celkovo 210 tisíc eur, čo v minulosti bolo vyše 6 miliónov korún, sa nám podarilo vytvoriť ďalšie elokované pracovisko s počtom našich najmenších 44. Som presvedčený, že toto prispeje k tomu kvalitnému predškolskému vzdelávaniu a som presvedčený tiež, že nielen rodičia sa budú radi vodiť svoje deti, ale že aj tie deti sa tu budú dobre cítiť a vám, ktorí ste tu zostali alebo začali pracovať, že sa vám to bude dobre s tými deťmi fungovať. Takže želám vám, aby ten nový školský rok, ktorý teraz sa za chvíľu ukončí a budú prázdniny a začne ten nový 22-23, bol úspešný, aby sa tým deťom tu dobre darilo a aby aj vy ste ich vnímali ako svoje vlastné a aby do tej základnej školy išli maximálne pripravení. Takže to si želám a vám želám osobnú rodinnú pohodu, ktorý budete vzdelávať, lebo keď to máte doma v poriadku, tak potom vás baví chodiť aj do tej roboty a vy, tie pani učiteľky, poslúchajte. Budete? Všetko dobre. Po prestrihnutí pásky a príhovore pána primátora a pani riaditeľky si žiaci pozreli priestory novej škôlky, kde budú následovné mesiace chodiť. Poďte aj z druhej strany. Už dávno. Ešte druhú stranu poprosíme. Veľmi sa z toho tešíme, že sa nám dnešný deň takto vydaril. Elokované pracovisko Kolárova 21 Holíči je teraz prispôsobená pre deti, ktoré si plnia predprimárne vzdelávanie, povinné. A nachádzajú sa tu dve triedy, Včielky a Sovičky a na každej je zapísaných 22 detí, takže celkom 44 detí. Bude sa postupne táto škôlka aj možno rozširovať, keď bude tých detí viac? To skutočne nedokážeme odhadnúť, ale už sme sa bavili aj s pánom primátorom, aké máme ďalšie vlastne vízie a aká je tá demografická krivka. Zatiaľ to ustojíme v tomto počte, ako sme a vďaka v úvodzovkách covidu sa aj tie stavy teraz tak ponížili, to znamená rodičia si radšej nechali, ktorí mohli deti doma a tým pádom sme mohli aj teda zredukovať počty, než sme toto pracovisko otvorili a deti tieto fungovali na tých dvoch pracoviskách. Teda vďaka patrí aj rodičom, ktorí nám vyšli v ústrety, že sme mohli takto dlho, pretože COVID si nevyberal, aj firmy mali vlastne zamestnancov, mali COVID, takže sa to všetko takto popredlžovalo až na tento rok a tak sme radi, že to máme už teraz de facto otvorené a zajtra už sa môžu aj rodičia tešiť a tieto priestory už budú úplne oficiálne otvorené. Na čo sa môžu tešiť aj deti, tie napríklad, ktoré tu na teraz nie sú pri tom otváraní a prídu až po jarných prázdninách, tak čo ich tu načaká? Určite, ako ste videli, sú tu úžasné svetelné priestory, nádherné vybavenie, nové, moderné, ale aj nesmiem zabudnúť, profilácia našej materskej školy je tradície mesta Holíč regiónu a kultúrne pamiatky a tu úplne blízko majú ten poveterňák,
a ešte aj vlastne rozhľadňu, kde budú teraz určite pravidelne a radi chodiť na turistické vychádzky. Ja som naozaj veľmi rada, že sa nám podarilo tieto priestory zrekonštruovať do takej podoby, že tu deti môžu naozaj plniť povinnú predškolskú výchovu. Nebolo to vôbec jednoduché, ale inú možnosť sme ani nemali, pretože sme naozaj museli dve triedy zbudovať. Tým pádom aj táto budova sa dostáva do nového šatu a postupne ju rekonštruujeme. V podstate na vybavenie sa podal projekt predškolák, kde sa získalo 10 000 eur na dovybavovanie obidvoch tried. Takže ako matka, aj ako zástupkyňa som veľmi rada, že sme túto situáciu dokázali poriešiť a deťom želám len plnohodnotné prežívanie, aby mohli v kolektíve zdieľať všetko, čo treba, aby si to naozaj plnohodnotne užili v takýchto nových krásnych priestoroch. Za to som ja veľmi rada a želám im veľmi veľa síl a úspechov vo výchove a v ďalšom napredovaní potom v školskom roku na základnej škole. Veríme, že deťom sa bude škôlka páčiť a že do nej budú chodiť s radosťou. Pripravia sa tu do prvej triedy a budú z nich už veľkí školáci. Avšak na chvíle strávené v škôlke nikdy nezabudnú. Práve preto nás teší, že predškoláci môžu posledné mesiace svojho pobytu v škôlke stráviť v nových krásnych priestoroch.